Takže čau, ja vás dneska vítam u druhej epizódy z hry Agario. Nič nemám k tomu povedať, rovno sa pustíme do hrania. Tam vám niečo poviem. No poviem vám, že ja vám dám do popisku niečo. Zatiaľ vám to nebudem hovoriť, ale hej, poviem vám to. Je to môj kamoš kanál. Kto nevie o kanál, tak ho vám dám do popisku. Volá sa Malý Filip, alebo L tvrdej s držňom. No ja vám to aj tak tam. No, to bude krátke videjko, možno so 4 kilami. A neviem, s 5, so 4, neviem. Proste, a ešte dolu do komentárov napíšte, čo by som ja mohol točiť. Ja si to vyberiem, čo mám a budem to točiť. Ak to chcete proste. Môže to byť aj internetová hra, alebo Minecraft. Možno budem točiť aj s kamošom, s tým malým Filipom a ešte aj napíšte si do YouTube Stanko Dudáš a jemu dajte toto like alebo odber, alebo dislike mu dajte presne tak, dislike mu dajte. Ale nie, ak chcete proste koho bude baviť Stankové videá, Stanko Dudáš, tak ja vám ho dám do popisku, tak mu dajte dislike. Kto mu bude páčiť videá, tak dajte dislike, hej? No, Jumbo, neviem, ty si malý, ale ja ťa zabijem asi. No, ja ti to vrátim a tak, na, potom. Ježiši, to seká, ja neviem potom, kde tie guľky dávam. Ježiš. No, dobre, žijeme. Tak, žijeme a ešte mi musíš dať. Tak. S Jumbou to je celkom dobre, s Jumbom. No. No aj mňa si zabil, aha. Ďakujem, kamoš. Naozaj ďakujem ti. Jumbo ale tretí, tretí. Taký malý. To je novinka. Dosť nová. Neviem koho. No tretí. Tretí je, no. Musím ho nájsť. Zase a by ma feedoval. Na, tie malé prcky si zober. Zober si tie malé prcky. Mňam. Tam radšej nie. Tam nie. To sa mi vôbec nepáči, sa mi to. Vôbec. No tak.
Vieš zožrať? Tohoto. Ten je akurát veľký, malý, hociaký. Tak nie. Počkaj, veď ty nie si môj kamoš. Ja teba nebudem feedovať vlastne. Ja toho Jumba. Počkaj, to som sa asi zmýlil. A ty si zase kto? Teba nepoznám. Poznám Jumba, ktorý je druhý. Neviem, či je to on, alebo je takto iný. Ale s veľkým bol? Ja tak neviem. Ja neviem, asi s malým J má veľké, B, O, malé, nie? Asi hej, tak, lebo... Neviem. Skúsime ho nájsť a či ma pozná. Po tejto hre už bude asi koniec tohto videjka. Ako som hovoril, je to krátke a... Počkaj, ešte... Musíme... nájsť toho našeho Jumba a... Neviem, či to bude náš, ale... No proste... Už sa spojíme, to je dobrá správa, veľmi, veľmi, veľmi. A... Ideme... urobiť pokus, taký dobrý, no, poďte. Na včerku nedobehneme. Nevadí. No. To je jedno, lebo... Proste to je jedno. Aj tak my ideme hrať ďalej. A keď budeme veľkí, tak taký budeme veľký. Už to točím asi po tretíkrát, nebo nešlo mi to nejako. S týmto by sme sa feedovali. Aha, tak si to asi nie. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber a čus!